Čaute. Čaute. Vítajte v stánku TM. To je taká enduro značka z Talianska, tuším. A celkom ma to zaujíma, lebo tuším, to je jedna z posledných značiek, čo nekúpili ešte Číňania, sa mi zdá. Ale môžete ma kľudne opraviť. A malo by to byť akože na vysokej úrovni. A chcem si pozrieť hlavne dvojtak, lebo mám akože 300 padinu gasa, štvortak, ale na hard enduro je aj tak najlepší dvojtak, takže by ma zaujímalo, či neexistuje nejaká lacnejšia alternatíva ako KTM. Samozrejme Šterko, pozrieme, to je hneď vedľa, ale tuto je sa. Zaujímavé, že tam dávajú celkom tvrdé gumy, neviem čo to je. Tvrdé? No. Je to z tej Maxisy, Neviem, že tam dávajú všetci Maxisy. Všetci, lebo je to asi lacné. Pozriem najskôr parametre, to má 100 kg iba? Hej, to je na našich motorek, čo sa vyrába na trhu. Brembo brzdy. Kajaba tlmiče. Slušné. To je aké úzke. Dobré gripy. Tento je tlstejší ako tento. Veľmi úzká motorka, asi najúžšia, čo som a to je nejaké maličké, nie? Aj ten motor je tu nejaký prázdny. Tá nádrž je tu dole, či... Carbus či strek? Neviem. Pozrieme. Ale... Akože veľmi príjemná motorka, troška... Dobre to bude. Toto čo dali? Nejaký, neviem, čínsky plyn tu dali tiež, ne? Jak vyzerá tak skove. Kúpiš Domino za 20 €. Ale vyzerá to dobre. A má to Brembo brzdy aj spojku a má to Kajabi tlmiče. Toto je rovnaké jak na bete. Zaujímavé, to má nízko nádrž, že nejde von z rámu, že je tam vlastne hliníkový rám, to najväčší rozdiel medzi... Je 8,5 litrová nádrž, ale... Lebo gasy majú tak divne nádrž, aj nové KTM, že majú... Tuto majú také ceciky, ale pumpa je vlastne vyššie, že nevie vybrať všetok benzín, ale tuto vidím, že je tam pumpa úplne dole. Nádrž, že vybereš všetko, vieš. OK. To je taká hliníková motorka, že... Kus hliníku proste mi to príde. Vidím, že sa dá dať aj nakopávačka, čo má málo ktorá motorka už dneska. Že si vieš doinštalovať nakopávačku. A stále som nedošiel na to, či to je Carbec, alebo Strek, alebo čo to dá TPI, alebo jak sa to povie. Idem sa na to pozrieť. Takže mne to príde ako tak kvalitnejšia beta, no. Áno. Má nejakú reáciu jednotku, nejaký emotikon. Čoho? Emotikon to má nejakú reáciu jednotku. Ale to má 100 kg senza benzína, to je bez benzínu, ne? No áno, ale tak 100 kg to je málo, ne? Ty kokos, však bežné dvojtakty majú 110, 112. Tak áno, endurové, áno. Zaujímavé. No nič, aby som si to ešte vyskúšať, ale chcem to rýchlo pozrieť. Kým tu nikto není. Si vieš nastaviť tlmič. Airbox je asi na druhej strane. Po zadnom, keby chcem ísť. Chytiť sa to dá pekne. Rajdy trošku by som dal dopredu. Škoda, že to nie sú tie nastavovače na rajdy, vieš, že by si vedel posunúť. Beta to má jediná, tuším. Čo? Beta to má jediná ako triel. To je aká ľahká spojka, to je reálne? Laučká spojka, ty kokos, brutálne. Tie modré, one sú tu také divné toto, neviem prečo taká divná farba. Nie je to zle, dobre to je. Ale dobrý, veľmi je dobrý. Dobrý je ten grip, no. No, zaujímalo by ma, aký to má systém vlastne Carpcu, alebo čo to je. Ale na to, že to má vlastne dobré tlmiče od výroby. Také divné svetlo to má maličké. Maličké to je celé. Minimum polepov. A podľa mňa tam im polepy nedávajú kvôli tomu, aby to bolo ľahšie, ne? Pojďte, mi pozriem sa na ten Carbec ešte teraz. Zober mi bundu, prosím ťa. Tuto vidíme, že to má V-Force, to má ladený Carbec, chlapče. Od výroby. V-Force 3. Jaký? Nejaký V-Force 3, to je nejaký ladený, tuším, nejaký, čo bude viac ťahať. Ale... To je strekovač. Ale to je strekovač? Fakt? To je V-Force 3, len tak tá ona privera. Pozri sa, to je strekovač, či? Je to strekovač, no. Kde sa to mixuje ten olej s tým? Kam doplňaš olej? Neviem, asi do nádrže. Sranda. Či? Ja, že akože to je strekovač, ale nemixuje olej? No, hej. OK, to môže byť zaujímavé. V-Force to je klasická príľuba k válcu. No. Ale... Toto je také, že aby sa to ešte chladilo. Zaujímavé, že motor to má, či rám to má veľmi podobný Yamaha, podľa nás to skopírovali. Hej, toto vyzerá dobre, toto je hliníkový rám? Hej, no. Si, kokos, preto také ľahké. Vyzerá čínske stupačky. Tak toto sa mi začína páčiť. No, že hliníkový rám, vieš ako, železo keď nabúraš, ohneš. Ale tak to nezničíš, že to ochrániš a toto je tu trošku také, že tento kábel tu je taký, aký by som si ho tam ja vyrobil. No sú tu také kombinácie dobrých a zlých vecí, ale akože celkovo je to zaujímavá motorka. Toto je tu také, že keby mi to kamoš robil nejaké tuningy. Tieto gumy sme mali na gase na výroby. Mali by zakázať tieto gumy podľa mňa od výroby. Ale však to je také, že na zábeh, vieš. To podľa mňa im to dávajú že za 10 €. Takže na prvý pohľad to vyzerá tak lacno, ale ľúbi sa mi to. Musím si to naštudovať viac ten strek a jak to funguje, ale zaujímavá motorka. Poďme ešte pozrieť štvortakty. Toto je nejaké motokrosové TM, čo mňa až tak nezajímalo Martina, hej.
Ale to je nejaká factory motorka, toto je nejaká jazdca, lebo pozri sa na každý jeden dielik. Silikonové hadice, je to špeciálne titánové stupačky, Hej, také máme na gasole. páka, tlmiče majú povlak černý. Ty kokos. Diamond coating. Víš, Toto je, oni tiež dávajú tagasov rafiky na to. toto je zaujímavé, pozri sa, tuto máš nejaký, aby si nasalal vzduch alebo chladil lepšie. No, podľa mňa to je iba ochrana, Taká aby gaša to vyzeralo. majú. Hej. Či jak si to povie? Toto je nejakého jazdca motorka, alebo aj gripy sú tuto, aby sa náhodou nepretočili. Takže to musí byť nejaký jazdec, Totálny pálič, čo? čo jazdí za nich, tak toto musí byť jeho motorka, originál. To je macka. Toto má nádrž túto zadu? Hej, Čo? sranda, ty kokos. A predu Vlastne- má airbox? Asi hej, no. Sranda. Z boku to má nádrž. Áno, ale- tu má nádrž, pozri sa. ale- OK, konečne nejaké inovácie vidíme, alebo zmeny. A toto je tiež halus, tento hliníkový, Hej, že akéby prídavné chladenie. také no. Má to samozrejme tu ventilátor. Zaujímavé, že tam dali ventilátor. Je to celku zaujímavá motorka, je to úplne niečo iné, ako ostatné značky robia. Hej. Je to taká kombinácia Kámo, ale Japonca s toto je, niečím. toto vidíš, že to je na piesky motorka na Duny. Pozri sa, keď má pneumatiky. To si videl toto? To sú normálne lopaty na piesok. Hej, to je s tou pieskovou Šialené. gumy, no. Pirelli, to sú ináč, vieš, aké drahé gumy toto? Hen, normálne lopaty. To áno, aby to vyhadzovalo riadne. Paráda. Otvorený výfuk, úplne na kompletku. Koľko myslíš, že by toto mohlo stať? Neviem, 16 000, 17 Myslíš, že až tak veľa? Neviem. Typujem. Keď je to nejaká factory motorka, podľa mňa to má aj titánové šroby všade. Hej, no, aj toto, pozri sa, kokos expanská. No, to je to, aby ti zvýšilo kruťak v strednom pásme Hej. a nízkom. Na niečo to je, neviem na čo, ale viem, že sa to dáva. Však to je na to, aby ti zvýšila kruťak v nízkom a strednom pásme. Kámo, a to isté máš tam len v motardovej verzii. OK. Ináč by som bol zvedavý, aký toto má výkon. Je tu niečo napísané? Ne. Keď sa pozrie tu. Toto sú ináč tie drahé gumy, tuším 300 a 101. Ale nie sú zahriaté, sú dosť tvrdé. 150, však to sa zohraje, keď jazdíš. Ne? TM Cores majú vlastné výfuky. Ale prečo dva? Aby splňali nejaké emisné hlukové normy? Toto čo je ty kokos, hen? Máš nejaké ladené stupačky. Sranda. O reťazku sa niekto pekne stará. Pozerám, že má MX-ov reťaz, takže ju mení asi po každej 5. jazde. Tam, kde sa to asi robí. Hliníkovú rozetu som z EVA nevidel ešte. Ako ináč vidíš, že je to samozrejme dohodca motor. Ale sranda, že si dal záležať na tej reťazi, že tam dal proste motocrossovú reťaz, aby mal pre istotu Tak to je motard, to sa tak robí. pol koňa navyše, aby To sa mal. robí na motardoch. Hej. Motard je motocross len na ceste. No, tak. Má radiálnu brzdu. Buď King, alebo čo? Kokos, ale kotúč akože extrém. Toto keď mám na dlhej, ty vole, tak by som bol rád. A ešte sranda, že to má dva výfuky, ináč to je jaká house, prečo má dva výfuky? Podľa mňa volí nejakým Musí zvukovým mať viac normám. ventilov, nie? Tým pádom. Ne, zvukovým normám podľa Ale mňa to nejde z niečo. jednoho miesta, ide? Ide no, Nejde to z jednoho miesta, to ide z dvoch miest, kamoško. Z nejde. dvoch miest motora. To je, podľa mňa to volí zvuku. Ale to ide z dvoch miest, to musí mať viac ventilov potom. Ja z valcov, keď tak ventilu. Pozrieme to. No takéto motorečky by som chcel mať doma. Tuto máš oné, wallshot. Nafunkuješ a ideš. Toto KTM ešte nevyrobilo. Ty kokos, to je aké meké KTM má dáto pre mňa. SMR-ku, ale To je aké meké, ty kokos, to sa normálne prepadáva tá guma. Kokos, ale takýto kotúč som ešte asi nikdy vole. nevidel. A ešte dokonca, že made in Italy, hen. hej. Ale pozri, aké hrubý ty kokos. Extrém, Brutálne, to je úplný. ručiak na terke. Asi najväčší kotúč, ktorý som videl. Jeden. Krásne kolesa, karbonové kolesa to má hen. Vážne? Áno. Čo ti dáva? No tak dobre, no toto je nejaká vystavenka, no. Hej. Možno sa pozeráme To je na nejaké číslo, nejaký Steve Bonal, takže to je asi niekoho motorka, no. Možno sa pozeráme na vrchol tejto doby, týchto motoriek. Je, určite. Za mňa. Tu sme našli 400 padinu motard, homologizovaný, lebo má to aj smerovké svetlo. 109 kg to má. Radiálnu brzdu. Strašne mal nádrž. Čak áno, tak to je na dráhy. To je tak, že cez dedinu prejdeš a už máš plná drži. Na dráhy, ale to je pravda, že to máš aj na bežné jazdenie. Kajaby, zaujímavý stroj. Ja by si to nekupoval. No, čak je to v podstate klasické enduro, len s inými tlmičami, kolesami a brzdou. Ale ešte je divné, že to má dekompresor, aj takýto manuálny. Tak to je dosť divné, to To som je divné, nevidel. lebo to moderné motorky už riešia interne. Tak, ale to je stará škola, no. Neviem ako. No Verky mali ešte staré 2009 ročné. Ja som ten kompresor na motorke dlho nevidel, Ja. ale tie To je na to, aby stupačky, ti znížilo kompresiu dočasne, keď chceš nakopnúť. stupačky vyzerajú jak z AliExpressu, ale ináč
poviem ti, že tieto tanky, tak pozeral som na Šerko, minulý rok som hovoril na Šerko, že sú brutálne. Hej. A keď pozerám na tie tanky, tak za mňa to je dosť veľké umenie tieto motorky. Akože tá značka sa mi brutál ľúbi z toho, že keby chcem fakt kus motorky, že kus poctivej, talianskej, domácej, putilskej motorky, lebo keď som videl tú výrobu, tak preto tak nazývam, tak je toto ono. Lebo sú to fakt, že custom motorky, individuálne malúkusovky, špecializované motorky proste. Je to Top, zaujímavé. čo vieš spraviť. Zadu to má nádrž, že je to ladené proste Na celé. trhu podľa mňa nie je nič lepšie Aj. ako toto. Ako, Nízke keď chceš top motorku, tak ešte poďme na štvrták, ty Poďme ešte pozrieš. pozrieť Endura. K-tanky sú také, že je to taká tustová motorka, taká proste, že voľkom to vyrábajú, ale tieto tanky, keď pozriete fyzicky, tak je to vidieť, že sú to malúkusovky a proste je to taliansky špeciál. Ono tá masová výroba má aj výhody, že vlastne všetko už je vymyslené a fixnuté, vieš. Aj beta motor oproti tomuto je proste, že to vyzerá jak... Podobné, čo by som nepovedal, ale tak je to taká... Hej. Oni majú dobre, akože oni sú dobre zložené všetko, len tak lacnejšie to vyzerá. OK, takže máš pravdu, toto je Takže kontakt. zaujímavé, že koľko to stojí a aké sú to parametre, lebo... 300 štvortak, aha, Okay. okay. Majú 300. Na tom bol asi jazdy triál. Ale akože brutálne to vyzerá. Pozri sa, Poviem, 103 kg, ty kokos. Čo, či Nechce šibe? veriť. Strašne málo. A 300 to bude brutál motor. To robí ešte Šerko, To tuším. má chlapče, to má 81 piest a 58 zdvih. No, ja mám napríklad to isté, aký istý, mám zdvih na Gase, ale mám 88 piest. Aj, no. Že neviem, že je to zvláštny motor, že má rovnaký zdvih, toto je krúťakový motor. Tým pádom, vieš. Že nemá výkon, ale má krúťak. OK. Aj. Ale akože veľmi pekná motorka. Brutálna, tie diely sa mi... Akože na tom brutálne ľúbia, ty kokos, všetko. Tomuto nemáš čo proste... Ja neviem, čo mám, keď ohováram tie motorky, ak sú aj kové teda, a keď sa pozriem na toto, tak to je... Za mňa je to kus umenia. Proste fakt, keď človek chce umelecké dielo mať doma, tak si kúpi túto Pozri sa, aké motorku a krásne, frezované. Áno. ukáž brzdy dobre. Sadlo je také, no. Spojka, plne občka si skús. No, také asi jak na mojom Gasovi. Toto sa mi strašne ľúbia, tieto okuliare. Hej. No otázka je cena, lebo keď kúpiš Gasa za 9, 300 padinu dajme tomu a toto keby stojí 10, 12, tak je to veľa. No. Za mňa je otázka cena a hlavne dealership a ďalší predaj, keďže však motorky sa menia, aspoň u nás teda pravidelne. Tak preto vlastne najlepšie si kúpiť za nás vždy KTM, lebo vieme vymeniť, vieme ľahko predať. KTM Group. Ale akože brutálne to je. No to je zaujímavé, tá brzda vzadu, jak je uchytená, to neviem prečo. ABS-ko to má, pozri sa. Alebo niečo to tu má, nejaký To je senzor. senzor. Ale jak je pekne, elegantne chytený, ty kokos. A pozri sa, aký majú dobrý sak. Kalan síce má nejaký 65 kg, 70, no To sú 75. kráby, tak to asi musí fungovať. Veľmi dobré sak, akože vôbec sa neprepadlo po ňom. Na strunách to je určite... Ale to je unikátna motorka, lebo nikto nerobí 300, možno Šerko ešte, Ale ale... aj výfuk má už ladený a vlastne sú tu HGS výfuky z výroby, takže nemusíte... Toto kúpite a nemusíte tam nič robiť, možno kryt na motor by som tam dal väčší. A tlmiče prispôsobiť na seba, ale ináč. Ale tu by som nič nerobil na tieto. A gumy samozrejme, gumy sú špatné, tak to ako na väčšine motorkách. Takže otázka, ako zakrieš to veko motora, keď tam máš vlastne chladenie. Hej, že keď tu máš takéto chladenie, jak to zakrieš, vieš? Toto. To je zaujímavé, no. To asi nechceš ani zakrývať. Pozri sa, aký je to malý motor, pozri sa, to je šialene veľký zdvih a malý piest. Hej, jak je to srandovne robené. Úplne veľký zdvih, jak ja mám na Gasa, miniatúrny piestík je tam. Ale strašne sa mi ľúbi ináč, ja preto hovorím, že to je kopia Yamahy, lebo Yamaha má rovnakú tú airbox vpredu. Áno. On je IZF-i VRK a nádrž má zadu. Aj, to som nevedel. Takže vlastne aj ten RAM je dosť podobný, ja keď sa na to pozerám, tak ja keby som videl taliansku Yamahu. Kamo, toto musí byť tak ľahké pocitovo, to musí byť, že Strašne. jak útraby proste. Strašne to musí brutálne ľahké. Musí byť. Že tým, že máš nádrž zadu a proste tým, že máš jak malý motor, že to musí byť totálne ľahučká motorka na Ale pocit. mňa by zaujímalo, či toto železo sem dávajú do tých gripov z výroby. To ma strašne zaujímalo. Hej, strašne to má grip. To je brutál. Akože za mňa toto je, ja keby som si chcel niekedy kúpiť, že chcel by som fakt toto, teda, že keby som fakt mal rozpočet a chcel by som mať umelecké dielo v garáži, podanie enduro, Nebudeš to rozbíjať niekde? ľúto, takáto butelka by bola ľúto, chodí vôbec do terénu, však pozrie, keď to ty kokos. Potom nejaké 400 padinu aspoň, no niekto. A ďalšia vec, že toto nikto nemá, že toto keď budete mať na okolí vašom, tak na 100% si môžete byť istí zatiaľ, keď my neurobíme toto video, že to nikto mať nebude. Jo, tak nič, musíme pozrieť cenu a musíme pozrieť dealerov a podľa toho pozrieť, že či aká je vlastne realita týchto motoriek. No. Keď nás prestanú baviť len tak motorky obyčajné, tak si budeme musieť kúpať takéto Pozerať sa na to v špecifické. garáži. Toto je čo? To je... Offset. 250. 200 To padina. je tvoj objem pre teba. Jak pre mňa mám 300 padín, ty Ja viem, ale nezvládaš ju niekedy. nezvládam ju, hej. No. Neviem, čo je to tá riadiaca emotikom, to je nejaká talianská asi alebo niečo. Sranda, že to má rovnakú váhu, jak tá 300, vieš, že to je to isté, len
to má vlastne väčší zdvih a trošku menšie. To bude ten istý spolok motora, presne to je aj... Není to ten isté, je to menšie v obidvoch smeroch, ale Ale akože presne ten istý motor, spodok, všetko podľa mňa, len tam je proste väčší válec trocha. aj to. Hej. Ale aj to koleno je veľmi pekné, opracované jak na bete. Na bete to je také, že pozrieme si aj bety, ale ja nehejtím, však ja ho mám doma. To je to ladené, vieš, no. Ale je to HGS, proste už Není to ich asi výroba. to... A však aj betamárov, ale Aj. bohužiaľ proste mne začal trocha hrdzavie, takže Áno. určite nám začali šíriť, lebo keď sme mali staršie bety, tak tam vôbec nehrozilo, že by hrdzaveli. Možno aj toto bude hrdzavieť, ale nevieš o tom. Takže Možno máš takú špeciálnu garáž, kde tie hrdzavie veci, takú vlhku. toto vyzerá tak aj tvárované, že je to na viac časti zvárané a vyzerá to tak byť, že je to na odolnejšie. Škoda, že takéto motorky nejazdia proste, že tie značky nemajú peniaze zaplatiť nejakých top jazdcov a nevyskúšajú. Výsledky, ale podľa mňa jazdia, len sa neumiestňujú. Hej, nemajú to jazdcov. No. Nemajú top jazdcov svetové, pravda. vieš, nemajú elitu. Hej. Dobre, témka máme za sebou a ideme ešte pozrieť Čerko do osobitného videa.